Takže čo, kde tu je Lozima 99 a... Čo za šumaria? A vítame vás u vlogu na nerf. Takže, prvú nerfku, ktorú dneska ukážeme, je Demolisher 2 v jednom. Ako môžete vidieť, strieľa rakety. Rakety sú plynové a strieľa toho celkom ďaleko, pozrite. Je to aj na... No už ide do ne takéto náboj. Takéto? Takéto, takéto a môžeme tam dať iné. Ale tie samozrejme nepríjme tá nervka. Áno. Takže a tá nervka vyzerá vám celá takto. Musíme to poskladať. Ide tam takýto zásobník. Ide tam zásobník, ktorý... Takýto a takáto. Zásobník je na 10 čípok v banánovom tvare. Zasúva sa tam takto. A svinka môžete dôžiť ešte aj raketu. Raketu. Kde to tam pcháš? A to... Môžete tu dať tú raketu, môžete tu dať samozrejme aj tlmič rýkone, ktorý je takto a vyzerá tak, potom tá nerfka vyzerá takto. Keď si dám, keď si dáte menší zásobník, tak pohľadne si môžete lahnúť do travy a kempiť s tým. Zbraň je to aj na kone, je to aj zbraň aj na útok, pripnúť si tam ešte hocičo, laser a tak. Napríklad dneska mám ukážem, aký tu mám zásobník. Toto je zásobník z Rampage. Na 25 čípok a tá nerfka vyzerá takto, takže ako dlhú. Ako druhú tu máme klasický nerf, modrý, Ravkat a idú to na klasické náboje, modré a môžu... A ide celkom do diaľky a môžeme vám ukázať, že ako ďaleko to dá. Dá to asi... Videli ste rýchlosť, tak... Dostro to má 23 metrov. 23 metrov, to je celkom dosť na kempenie, môžete si takto hoci kde vám kľahnúť. Takto krepiť s ním. A ešte tu máme iné zbranie, ktoré je napríklad Rampage, jedna Raven, čo je Raven CS 18, zbran na útok, perfektná, 18 šipkový zásobník, Firefly Tech, môžete tam dať samozrejme aj tlmič. Pozrite sa, môžete tam dať. Môžete tam dať tlmič. Dobrá zbraň a ešte, kde som to tam laser? Postal som sa mi 10. A ešte laser som nevidel. No a ešte tu máme tento zásobník. Ktorý je z Rampage. Ktorý je z Rampage, ale tento náš pán má Rampage troška dosekanú a väčšinou tam má malý zásobník. Ja to sem. Taký zásobník, len ja to neviem otvárať. A ide do neho takýto zásobník. Nerfka vyzerá originálne takto. What the fuck? Dobre. To je darták. Potom tu máme dve darta. Ak sa to povie, Pavlo? Darta. Dve dartáky. A tie sú klasické. Brokovky. Brokovky. Sú Fury Fire. Ide do nich takýto. Lepia takéto strelivo. No, takedy ide aj takéto. No takéto. Čo mi kvapici, čo používajú, keď majú tieto besty. Ktoré vyzerajú tak, takto. Takto vyzerajú tie besty. A tie vesty sú na ochranu, slúžia aj proti guličkokom. Ale on to tu má troška inú, lebo toto nemá zalepené ako hej, ale táto mu nefunguje a táto hej. Dobre, takže tešíme sa na ďalší vlog a ešte tu máme nejaké nerfky, takže čo je? Ešte dáme na ochranu. Ešte tieto. Máme tu ešte Vortex, Praxis. Čo je na disky? Toto je barricade. A ide to našou klasické takéto strelivo. No presne takéto. Pozrite sa ako to striela. Čo sa to pomalí, ale... Ale rýchlo to bolí, takže... Áno. Ďalší vlog bude na freestyle kolobežku. Áno. Ktorú vám môžem ukázať hneď.
sa teší. A potom tu máme takéto nervky. Čo? Tu máme drotík. Čo je? A máme tu dve. Toto je vrecková pištoľ, čiže... Aj toto je vrecková pištoľ, to sú také isté, ale nám no, jednoducho... Potom tu máme klasickú... Reflex. Reflexku. X1. A tá je celkom dobrá. Ide to nie klasické strelivo, čo je toto. Môžeš aj zelené a pozrite sa... Zombie strike a pali to celkom dobré. No celkom hej, ale... Dneska budeme natáčať asi aj vonku. A ešte tu máme takéto. Presne. Takéto máme dve. Ja. Táto je lepšia a máme tu takéto klasické. Toto. Počkať, ukážem vám rýko, čo je samozrejme. Ako kebyže... Odstreľovačka je celá čierna, preto aby vás v tráve nebolo vidno. Vyzerá nejak takto. A farbil som si to sám. A do tejto nám zrovna povedať, že ide disk. Takýto klasický disk. A opierku to má tiež, čo je takto. Čo je táto? A samozrejme Praxis Vortex sa podobá na Lumitron, ktorý má tiež... A môžeme vám ukázať aj toto, ako strieľa. Počkaj. No a teraz nabijete. A pali. A. Strieľa to celkom dobre. No celkom. Minule som dostal semka, ako môžete vidieť. Sem som dostal diskom, bolelo ma to jak svinia. Ale prežil som to. A ešte tu máte na veste, že 10... Neviem, či tu je 20, ale 30, 50. Takže, a ešte, ak tak potrebujete okuliare, ktoré tu samozrejme nemá. No, ktoré tu samozrejme nemá. Toto používame ako nožík. Ale není to z nerfiek, je to iné. Je to obyčajný mečík, čo je používaný ako nožík. A tešíme sa na ďalšie